Služba Nitra SRO sme čisto slovenská spoločnosť, lokalizovaná priamo v Nitre, v Mlynárciach. Naše hlavné výrobné aktivity je výroba komponentov pre automobilový priemysel. A okrem teda samotnej výroby dielov ako takých vieme poskytnúť voči zákazníkom aj vývoj výrobkov. Našim hlavným odberateľom a zákazníkom je skupina Volkswagen, čiže nie len samotný Volkswagen, ale aj Audi, Seat, Škodovka. A všetky naše výrobky vlastne smerujú pre automobilový priemysel. Momentálne nemáme nejaké iné oblasti v rámci priemyslu. Rozvíjame nejaký projekt pre energetický priemysel, zatiaľ v menšom. A tam by mala sériová výroba nabehnúť až budúci rok. Ale uvidíme, ako sa to vyvinie. A čo sa týka tých aktivít, čo by sme tak tým študentom odkázali, na čo sa zamerať, je to vlastne skôr tá praktická časť, čiže nie len študovať tú teóriu, ale zamerať sa aj na tú prax. Čiže vlastne odskúšať si to už potom v skutočnom svete, ako to funguje. Tiež dávame vlastne možnosť tým študentom, aby priamo vo výrobe videli, ako jednotlivé procesy, technológie fungujú, aby to vlastne vedeli do budúcna využiť, zlepšiť, orientovať sa hlavne na tú automatizáciu. To je asi tak stručne.